Silvová metóda. Úryvky z knihy Ovládanie vedomia Silvovou metódou. 9. kapitola. Sila predstavivosti. Na zanechanie zlých zvykov existuje ľahšia cesta – predstavivosť. Predstavivosť sa zmocní cieľa bezprostredne. Osedlaj svoju predstavivosť vierou, túžbou, očakávaním a nauč sa zmyslovo si predstaviť ciele videním, cítením, počutím, chuťou, dotykmi a vtedy dosiahneš, čo chceš. Cíť to od srdca, preciťuj šťastie, veselosť a buď vďačný, vďačná. Buď presvedčený, presvedčená o tom, že to, napríklad lásku, naozaj chceš a vieš prečo, ale nie také všeobecné výhody, ako už sme zvyknutí na seba, ale podľa možností, napríklad pre zlepšenie vzťahu v spojení so všetkými 5 zmyslami. Poprvé, pohľad. Vyhľadaj fotografiu, kde ste spolu šťastní. Po druhé, hmat. Predstav si, ako ťa boskáva, ako si ťa túli. Po tretie, chuť, sladkosť pier. Po štvrté, čuch, jeho jej vôňa po sprche. Po piate, sluch. Predstav si, ako ti vraví, že ťa miluje a navždy. Po šieste, cit. Predstav si, ako šťastne sa cítiš, keď ste spolu plní šťastia a lásky. Všetko toto si udrž v hlave a ponor sa do hladiny alfa. Utvor si obrazovku alebo zrkadlo s modrým lesklým rámom na pravej strane a premietni si, predstav si v nej svoj terajší obraz. O chvíľu nechaj tento obraz zmiznúť napravo, napríklad pošli ho do neba, alebo do vesmíru, alebo vyššej inteligencie. Potom zrkadlo presuň pred seba, zmeň rám na lesklý biely a vsuň do neho iný obraz, na ktorom vidíš, čo chceš dosiahnuť, po čom túžiš. Potom posuň svoje zrkadlo smerom doľava a predstav si čo najviac podrobností o tom a aký je to pocit. Neľutuj všetko precítiť. Čo budeš cítiť voči sebe, keď dosiahneš svoj cieľ? Predstavuj si čo najviac detailov, preciťuj to od srdca, použij všetkých 5 vnemov. Ver tomu, túž potom, očakávaj to. Buď za to vďačný, vďačná vopred a teš sa z toho. Predstavuj si túto situáciu, ako keby sa už diala teraz. Vykonaj túto meditáciu 2-3 krát denne. Ak si počas dňa zaneprázdnený, zaneprázdnená a nemáš čas meditovať, zhlboka sa nadýchni a použi techniku 3 prstov. Techniku 3 prstov nájdeš v 5. kapitole.